Dýchový orchester, dýchová hudba bola v Štose založená v roku 1925 Gustavom Vlaslovičom, ktorý bol synom majiteľa nožiarskej továrne. Štós je známy z histórie výrobou nožov, dýk a kordov, aj šablí. No a v roku 1925 tento pán Gustav Vlaslovič založil dýchovú hudbu. Aj v tom čase už existoval miešaný spevokol. No od tohto času do dneška v podstate dýchový súbor funguje stále, okrem nejakej malej pauzy počas druhej svetovej vojny. Doteraz máme zachovaný mužský spevokol, ale ktorý účinkuje na pohreboch. Veľa z tých vecí, ktoré hráme vďaka nášmu dlhoročnému kapelníkovi Petrovi Hartmanovi od roku 1976. Odkiaľ prišiel? Prišiel zo Smolníckej huty. Získal tú pracovnú príležitosť a ako fanatický, v dobrom slova zmysle muzikant, sa tomu hneď upísal a začal vychovávať mladých ľudí. A tá jeho láska k hudbe sa do nás prevtelila takým spôsobom, že ozaj v nás tlie tá jeho iskra, alebo dúfajme aj žiari. Už niekoľko generácií. Niekoľko generácií. Koľko? Tak dve generácie. Aj 3, keď vezmeme. Základná umelecká škola sa tu volala Základná umelecká škola Hartman. Všetko. Videl šikovné dieťa na ulici, tak počúvaj, ty by si mohol prísť na klarinet. Tak toto fungovalo. A ja si myslím, že tá duchovná sila a to nadšenie pre hudbu, ktoré mal, ozaj je doteraz v nás. A treba povedať, že vďaka nemu hráme. On hral na orgán, na omši, do toho sme hrali intrádu, do toho sme spievali. Potom sme zahrali nejaký pochod, mali sme nejaké smútočné, spomienkové zhromaždenie na cintoríne. My sme na to navyknutí, práve na takéto prepojenie hudby a spevu. Myslím si, že je to práve vďaka nemu. A je veľká škoda, že nemôže byť pri tom. Bolo by to niečo preňho a to by sme videli všetci, ako by sme lietali v dobrom slova zmysle. Bohužiaľ, že už nie je medzi nami, toto ešte nebolo povedané a zomrel minulého roku, to je v roku 2011. Nenahraditeľná strata, nedá sa proste, stále sa povie, že človek je nahraditeľný, ale tento človek momentálne není nahraditeľný a dlho nebude nahraditeľný. Dohodli sme sa, že celé predstavenie tejto obnovenej premiéry opery Kráľ duchov Štós venujeme jeho pamiatke. Áno, áno. Dobre, ďakujem vám za rozhovor zatiaľ a uvidíme, čo sa z toho podarí. Sme radi. Tešíme sa všetci. Ďakujem.